každom kúte Slovenska sa nachádzajú nádherné kultúrne pamiatky, ktoré si zaslúžia našu pozornosť, úctu a rešpekt. Vďaka nemilosrdnému vplyvu času a počasia potrebujú však aj našu pomoc. Cieľom projektu Digitálny pamiatkový fond je zachrániť a vo vysokej kvalite zdigitalizovať čo najviac kultúrnych objektov, aby ich krása a výpovedná hodnota bola uchovaná aj pre ďalšie generácie. Digitalizovaná bola najcennejšia časť pamiatkového fondu, spolu okolo 2000 objektov. Vyberali sme top pamiatkového fondu na Slovensku a zhodou okolností bývalý zoznam národných kultúrnych pamiatok je pomerne rovnomerne rozvrhnutý po celom Slovensku. Tu nám chýbajú na Gemery hlavne kostolíky, kde sú nastené malby, ktoré sú veľmi, povedal by som, ťažkým objektom na digitalizáciu. Napriek tomu sme nejaké spravili, ale tomuto sa mienime venovať aj v budúcnosti. Proces digitalizácie kultúrnej pamiatky spočíva v viacerých krokoch a viacerými metódami. Najskôr je potrebné v okolí kultúrneho objektu vybudovať bodové pole. Bodové pole stabilizujeme najlepšie v pevnom povrchu, keďže tu nás sa pevný povrch nenachádza, tak stabilizujeme pomocou drevených kolíkov. Takže v okolí objektu si zatočieme niekoľko drevených kolíkov, ktorých priestorovú polohu určíme pomocou technológie globálnych navigačných satelitných systémov. Po lokalizácii digitalizovaného objektu prichádzajú na rad špeciálne prístroje. Snímanie laserovým skenerom a fotenie 360-stupňových panorám slúžia na to, aby bola verne nasnímaná nielen samotná kultúrna pamiatka, ale aj jej okolie. Konečným výsledkom je potom 3D model, vďaka ktorému si môžete objekt detailne prezerať vo virtuálnej realite. Cez portál slovakiana.sk môžete takýmto spôsobom kedykoľvek navštevovať pamiatky z pohodlia vášho domova. Rovnakou technológiou je postupne nasnímaný exteriér aj interiér pamiatky. Dokonalý výsledok zaručuje moderná strednoformátová kamera pre vysoké rozlíšenie. Vonku sme nafotili zhruba 130 snímok kostolíka v Kopčanoch, kde bol takisto nafotený komplet celý kostolík zvonku a jednotlivé detaily, či už sú to vstupný portál, vstupné dvere, alebo sú to okna. Na tie sme sa museli aj fotogrametricky sústrediť detailnejšie. Môžeme si na monitore všimnúť, že tam bolo vypočítaných 28 miliónov bodov tohto kostolíka, čiže to naozaj veľké množstvo bodov, ktoré sú navyše doplnené o reálne textúry, o tú farbu. No a na záver, ako výstupom fotogrametrického zamerania, či už je to tento navlicovaný, plne merateľný model, ktorý môže poslúžiť aj na tvorbu výkresovej dokumentácie, je možné vygenerovať aj ortosnímky, ktoré sú znovu ortogonálne, georeferencované, plne merateľné, sú vysoko detailné a majú reálne textúry. Výslednou dokumentáciou, ktorú teda používame pri pamiatkovom výskume, je grafická dokumentácia. V našom prípade je to vektorová dokumentácia zameraného objektu. Tá dokumentácia je tvorená z tých podkladových dát, ktoré nasnímame buď terestriálnym laserovým skenerom, tu je mračno bodov, a z toho sa teda vykresľujú jednotlivé pohľady, pôdorysy, rezy. Ďalšími výkresmi sú jednotlivé pohľady a tu je príklad pohľadu na priečelie mosta, ktorý je vykreslený v 2D priemete. Sú tam vykreslené charakteristické detaily mosta, výzdoba, balustrády. Táto dokumentácia slúži pre pamiatkový výskum, slúži ako podklad pre reštaurátorov. Robíme aj stavebné výkresy, ktoré sa teda používajú pri rekonštrukcii celých objektov
a v neposlednom rade je to aj archívny materiál, čiže zaznamenáva sa ten stav v čase a v stave, v akom sa pamiatka nachádza a slúži to aj ako archívny dokument nielen pre nás, ale aj pre budúce generácie. Niektoré časti pamiatok sú v nevyhovujúcom stave. Po prvotnej analýze nasleduje odborné čistenie a ošetrenie, ktoré pripravia pamiatku na snímanie. Všetko prebieha priamo na mieste, kde sa pamiatka nachádza. Toto je oltárik. Viac menej to tak mali umiestnené v kaplnke, ale je to procesiová ikona. To nám prezradzajú tieto krytky, kde sa vkladali palice a ako procesia okolo chrámu vždycky niesli túto ikonu. Momentálne ikone sú povoľňovaná polychromia, čiže prebieha upevňovanie polychromie, taktiež aj čiastočne už čistenie, kde tu môžete vidieť polovičné čistenie od tých sadzí a usadeného depozitu, tak toto je tá očistená časť. Na tomto už boli vlastne robené aj dorezávky, čo sa týka vlastne tých ornamentov, ktoré sú tu viditeľné vlastne vpredu. Takže ono vlastne je dôležitá aj tá výtvarná zlučnosť pri týchto prácach, lebo veľakrát z tej architektúry aj všelijaké časti chýbajú. Ozdobné prvky, ktoré potom treba tiež dorezať. Dôležitá, myslím si, že trpezlivosť, ale hlavne láska k tomu a taký nejaký ten etický takt voči tej pamiatke, že nedovolím si na nej spraviť zásah, ktorý by ju poškodil, ale práve že naopak, ktorý jej pomôže. Menšie objekty sú skenované optickým skenerom v pamiatkovom úrade v Bratislave. Na digitalizáciu menších objektov, hnutelných kultúrnych objektov, využívame metódu obrazového skenovania. Výhodou tejto metódy je, že dokáže dokumentovať objekt s veľmi vysokou presnosťou. V laboratórnych podmienkach to môže byť až 100 mm. S touto metódou sme digitalizovali napríklad archeologické nálezy alebo rôzne hnutelné kultúrne objekty. Konkrétne toto, čo vám ukážem, je socha z oltára vo Filiakove. Je to socha Jezuliatka. Princíp tej metódy je taký, že projektor vysiela svetelnú mriežku na daný objekt. To štrukturované svetlo, ako sa láme na tom objekte, to sníma kamera, ktorá vyhodnocuje následne s vysokou presnosťou priestorové mračno bodov. No a výsledkom celého procesu skenovania je takýto detailný 3D model danej sochy Jezuliatka, kde naozaj vidno každý detail. Môžeme si to nazoomovať, kde je vidno naozaj desatiny až stotiny milimetra. Keď to rotujem, tak vidíme, že je to zložené z miliónov mračna bodov. A následne z tohto mračna bodov je vygenerovaný 3D model, ktorý je zase polygonálny 3D model, ktorý je tvorený trojuholníkovou sieťou. Tieto výstupy môžu pomôcť opäť reštaurátorom, pamiatkárom, či už pri nejakej obnove. Niekedy, keby bolo potrebné nahradiť nejaké časti, tak možno by sa dalo niečo aj domodelovať, aspoň nejaká hrubá forma pre tých reštaurátorov a už následne im ostane iba nejaká detailná úprava. Chcete vidieť, ako vyzerá výsledok takejto digitalizácie? Práve sa naň pozeráte. Trojrozmerné vizualizácie slovenských hradov, zámkov či iných pamiatok, ba dokonca celých častí miest a obcí sú na nerozoznanie od skutočnosti.
To všetko vďaka kombinácii výnimočných technológií, vrátane použitia lietajúcich dronov. Na zdigitalizovanie Spišského hradu bolo nasnímaných 46 300 technických fotografií, z ktorých sa následne robil model spolu s laserovými skenmi. Najprv sa vytvorilo mračno bodov, z ktorého následne bol vytvorený 3D model. Čiže teraz sa pozeráme na mračno bodov Spišského hradu. Môžeme si zobraziť pozície kamier a tuto vidíte, že toto bolo komplexne zachytené ako z dronov, tak z helikopter. Tieto biele body, tu sú vlastne pozície kamier. Je tam zachytený kompletný interiér spolu s exteriérom. Z tohto modelu sa dajú robiť aj tie virtuálne prehliadky, animácie a tak ďalej. Čiže on je komplexne zachytený zo všetkých strán. Vo vysokom rozlíšení bolo pre odborníkov, laickú verejnosť aj pre ďalšie generácie uchovaných až 2000 najvýznamnejších kultúrnych pamiatok z celého Slovenska. Súčasťou digitalizácie pamiatok bolo vytvorenie 91 gigapixelových záberov. To znamená 1000 megapixelové obrázky, snímky jednotlivých tých pamiatok. Boli to väčšinou umelecké zábery, alebo snažilo sa byť zachytenie toho objektu vo širších súvislostiach, vo väčšom celku. Vytvorením týchto gigapixelov vznikli obrázky, ktoré majú veľmi vysokú mieru detailu a tá pamiatka je tam zachytená z veľkej diaľky vo veľkom celku a aj napriek tomu je možné priblížiť sa až na jej absolútny detail. Na tomto obrázku môžeme vidieť, že neboli snímané len veľké celky exteriérov jednotlivých pamiatok, ale aj detailné zábery na napríklad fresky. Tuto vidíme práve fresku na Spišskom štvrtku a bola zachytená absolútne až do štruktúry. A tu vidíme jednotlivé miery poškodenia alebo reštaurátorské zásahy a tak ďalej. Čiže tá miera toho detailu je výnimočná práve pri týchto gigapixelových záberoch. Práve tieto zdigitalizované dáta môžu byť použité na edukáciu, na tvorbu edukačných nástrojov. To znamená, že keď sa to skombinuje práve s muzeálnym projektom, tak objekty, ktoré boli zdigitalizované v múzeu, tak kombináciou s týmito pamätkami sa môže robiť virtuálne prehliadky a tak ďalej. Čiže tie možnosti tá škála je skutočne široká na to, aby tieto dáta sa zmysluplne využili. Za množstvo mravenčej práce a trpezlivosti patrí veľká vďaka všetkým, ktorí sa na tomto projekte podielali.